Lištové centrum predstavuje budúcnosť, ktorú už dnes zastupuje. Jedného dňa v budúcnosti našej, kde pokoj bude a kde netreba nádej, tam našu zem iná rasa navštívila, aby obchod a výmenu s nami uzavrela. Všetky druhy svojich produktov ukázali rovnakú kvalitu, potom od nás čakali obchodníci, všetko svoje na ukážku nosili, cudzinci svojimi nosmi ale krčili. Až zrazu z davu sa obchodník jeden vynoril, s tovarom svojím k cudzincom zamieril. Z diaľky však všetci ostatní videli, že tovar kvalitou svojou ostatných predbehli. Obchodník s tovarom známy všetkým bol, aj obchodom s tovarom, čo kvalitu mal v ňom. Značka známa z minulosti, čo kvalitu má. Lištové centrum to všetko v sebe zahrňa. Kvalita, profesionalita, dizajn a ochota. Cudzinci spokojní, všetko si prezreli, tovar do lodi svoj všetok si prebrali. Teraz už k domovu svojmu kvalitu si vezú, spokojní a šťastní sú, lebo kvalitu si nesú. Lištové centrum znovu dokázalo, že kvalitu má, to iba predávalo. Obchodník s tovarom známy všetkým bol, aj obchodom s tovarom, čo kvalitu mal v ňom. Značka známa z minulosti, čo kvalitu má. Lištové centrum to všetko v sebe zahrňa. Lištové centrum aj dnes tu je.